Potom som zistil, že ako moc nepresný bol ten pás, lebo ten mi nadhodnocoval o 30 až 35% kalórií oproti tomu, čo je realita. Zavrú vás do takej rakvičky, no do takej komory, kde doslova merajú presne, koľko tepla vyprodukujete. Jedna kalória je energia potrebná na to, aby sa v jednom litri vody zohriala voda o 1 stupeň Celzia. Takže zdravím všetkých pri novom videu a v tomto videu sa budem venovať jednej téme, ktorá vznikla ako diskusia v našej skupine Fitness Revolúcia na Facebooku. Ak v nej ešte nie si, tak sa určite prihlás, pretože to je tá najlepšia skupina v Čechách a na Slovensku, čo sa týka chudnutia, cvičenia a hlavne racionálneho myslenia. Čiže určite sa prihlás, je to... Ja tú skupinu proste milujem. Takže, čo tam vzniklo? Vznikla tam debata, že... Či tieto zariadenia ako inteligentné hodinky, hrudné pásy a všelijaké merače sú presné a či sa na ne dá spoľahnúť, čo sa týka kalórií. Tak v prvom rade chcem povedať, že čo sa týka merania srdcového tepu, tak sa na ne dá spoľahnúť do veľkej miery. Špeciálne hrudné pásy sú určite najpresnejšie. Ale čo sa týka kalórií, tak je tam veľký problém. Tieto zariadenia sú pôvodne robené na to, že merajú alebo odmerajú najlepšie nejakú sústavnú činnosť, ktorú vykonávate. To znamená napríklad beh na dlhé tráte alebo bicyklovanie. Proste normálne kardio, ktoré je pokračujúce. Ten dôvod vysvetlím hneď. Ale úplne najlepšie bude, keď začnem s tým, ako sa pôvodne merali alebo ako sa merajú naozaj presne kalórie. Keďže kalória je jednotka energie, tak jednotka energie, ktorá je schopná vyprodukovať nejaké teplo, ono tá definícia je, že jedna kalória je energia potrebná na to, aby sa v jednom litri vody zohriala voda o 1 stupeň Celzia, alebo tak nejak to je, snáď som to nepoplietol. Čiže to je normálne len vyjadrenie energie. Aj my, keď niečo zjeme a spaľujeme to, tak vlastne to, čo robíme, je, že vytvárame pri tom teplo. A to je aj ten termický efekt jedla. Takže tak nejak, čo sa týka kalórií a energie. No a ako sa to teda odmerá? Zavrú vás do takej rakvičky, no do takej komory, kde doslova merajú presne, koľko tepla vyprodukujete. A na základe toho vedia povedať, že OK, tak spálil toľko a toľko kalórií. Na čo došli postupne je, že to netreba robiť takto zložito a náročne, ale že to priamo koreluje s tým, koľko kyslíka spotrebujete. Takže začali merať to, že vám dali masku, tak sa merá aj bazálny metabolizmus napríklad, čiže vám dajú masku a začali vám merať, že koľko kyslíka vdýchnete a koľko oxidu uhličitého vydýchnete. A na základe toho vedia povedať, že OK, s veľkou pravdepodobnosťou je to toľkoto kalórií. Volá sa to nepriama kaloriometria, priama je práve cez to meranie toho tepla. A tretí level, ktorý už ale není moc presný, je, že s tým koreluje aj to, že srdcový tep. Čiže keď máte zvýšený srdcový tep, tak sa dá predpokladať, že máte zvýšenú spotrebu kyslíka. Čo ale nie vždy je pravda. A napríklad, keď začnete šprintovať a budete mať hrudný pás, tak si uvedomíte, že vy začnete šprintovať, ale počas toho šprintu vám nevyletí ten srdcový tep na úplne najvyššie otáčky a väčšieho vám vyletí až potom, čo došprintujete. Povedzme, keď si dáte 10 sekundový šprint, tak vám ten tep dobehne až potom. Čiže pri tom srdci je oneskorenie. Takisto začnete šprintovať, to srdce sa rozbehne až neskôr, prestajte šprintovať a trvá nejakú dobu, kým znovu sa ukludní ten tep. Ale to zariadenie to nevie. Ono nevie, že či stále šprintujete, alebo či už sa nehybete a podobne. Teoreticky tie náramky to vedia, že či sa hýbete alebo nehybete, ale nevedia na základe toho presne určiť kalórie. A ďalší dôvod, prečo to tak je, že tie zariadenia robia na veľké spektrum ľudí. Oni sú robia nejaké modelové situácie, nejaký model, a teraz sa snažia to napasovať na čo najväčšie spektrum ľudí. Čiže urobia ten model a povedia, OK, najväčšie percento ľudí pri tomto modeli budú mať nejakú minimálnu odchýlku. Ale to, čo je tuto, čo je naľavo, čo je napravo, hore, dole, hociaké extrémy mimo toho, čo si oni určia, sú úplne mimo. Čiže
oni to nevedia, oni by vedeli spraviť teoreticky na jedného človeka veľmi presný hrudný pás alebo teda nejaké zariadenie, ale nevedia to urobiť, že na celé, na všetkých ľudí, čo si to kúpia. Čiže aj preto je to nepresné. No a čo sa týka tých krokometrov a týchto vecí, tak znovu, to je len veľmi hrubý odhad. Oni nevedia zmerať, že koľko naozaj spálite pri tých krokoch. Oni nevedia, že koľko máte pomer tuku svalov. Nevedia hrozne veľa vecí, čiže sú to také veľmi všeobecné zariadenia a povedať, že pri 10 000 krokoch tento človek spáli toľko a tento toľko, sú to veľmi, veľmi hrubé odhady. Takže spoliehať sa na to, že OK, tak teraz mi to ukázalo 700 kalórií, tak môžem jesť navyše 700 kalórií, to určite nie. A dám taký príklad, ja som donedávna bicykloval iba s hrudným pásom a ten mi ukázal za hodinu takého stredného tempa niečo cez hodinu a asi cez 1000 kalórií. Ale keď som si kúpil potom, keď som si kúpil potom powermeter, válce, čiže normálny válec, trenažér, tam si dám bicykel a ako bicyklen, tak mi to presne meria vaty, ktoré vyviniem ako silu, tak som zistil, že, a to je veľmi presné meranie, lebo presne nejaké množstvo energie musím dať do toho, aby sa vyvinul energiu v XY vatov. Čiže potom som zistil, že ako moc nepresný bol ten pás, lebo ten mi nadhodnocoval o 30 až 35% kalórií oproti tomu, čo je realita. Takže treba to brať s rezervou, určite netreba brať do úvahy to, že ja vybehnem schody a teraz mi to ukáže nejakých 100 kalórií, to je samozrejme mimo. Čiže mali by ste mať zhruba odhad, že OK, čo je reálne, akú energiu asi musím venovať do toho, aby som minul 100 alebo 500 kalórií. Ľudia, čo pravidelne nešportujú, tak nemajú taký prehľad, ale čo narobíme? No a, pardon, som po chorobe. No a ešte chcem spomenúť určite kalorické tabulky, lebo veľa ľudí to používa a majú tam rôzne aktivity. Teraz niekto tam minule dal, že písanie za počítačom celý deň 150 kalórií. To je totálny nezmysel. Tie kalorické tabulky tak vždy prestrelia, že keď si tam nahodíte všetky aktivity, tak budete mať výdaj ako profesionálny športovec, čiže to je úplne mimo. Takže to tiež netreba brať do úvahy. A treba sa riadiť najlepšie tým, že či chudnete alebo priberáte a tieto veci brať s veľkou rezervou a skôr im uberať, ako ich brať, akože toto je naozaj presné. Čiže trošku si uberte z toho, čo vám ukazujú, je veľmi pravdepodobné, že to nadhodnocujú, ten kalorický výdaj. Takže tak. Určite sa prihlás do skupiny Fitness Revolúcia, ktorú som už spomínal na Facebooku, je to vymakaná skupina. Keď sa ti video páčilo, tak like, odber, zdieľanie, všetko na svete, za všetko som vďačný. Snažím sa vám dávať čo najinformatívnejšie videá. Čo som videl na československom internete, tak tie videá sú naozaj nabité informáciami na rozdiel od nejakých šablónových magazínových rád. Takže dúfam, že to oceníte. No a pekný deň.